Milé dámy, milí páni, toto je upotávka na ďalší náš seminár z cyklu Dianie v mesiaci. Dianie v mesiaci, december 2023. Budeme si hovoriť samozrejme opäť o kóne Božej dobroty, o kóne zdokonalovania a v rámci posledného znamenia Svarogovho kruhu barana, ktorému vládne Bielojar, si budeme hovoriť o prislúchajúcom kóne, kóne vôle. Seminárik bude v stredu 6. decembra o 17. hodine. Je to v tomto roku vlastne posledný seminárik, v ktorom si preberáme jednotlivé kóny všemohúceho konanie, vlastne, ktoré je smerom do stvorenia a konanie, ktoré sa človek má naučiť vo svojom živote dennodenne používať. Samozrejme, čo sa týka kónu Božej dobroty, kvadrantu Božej dobroty, blížencov, býka a barana v Svárogovom kruhu, čiže v závere roku pred zimným slnovratom, je toto najvyššie, čo môže človek vo svojom pôsobení dosiahnuť, snažiť sa sceliť s dobrotou Božou, snažiť sa vlastne používať, zosobňovať a prinášať ostatným ľuďom túto Božiu dobrotu vo svojom chcení, vo svojom myslení, vo svojej reči a vo svojich činoch, čiže v celom svojom konaní. Samozrejme, môžeme si zobraziť, čo sa týka vlastne samotného kónu Božej dobroty, Božia dobrota, celý kvadrant, kón zdokonalovania a samotné znamenie barana, kon vôle. Je veľmi zaujímavé, že naši predkovia nielenže poznali vôľu všemohúceho a vlastne vedeli, že jednotne pôsobí v celom stvorení a človek sa má do nej vradiť. Vedeli, že od všemohúceho dostali slobodnú vôľu, že nikto nemá právo brať človeku slobodnú vôľu, iba ak by si ju sám nechal zobrať, ponúkol ju a tým pádom vlastne nechcel sa vyvíjať vo stvorení a čakal už len na proces, kedy svojou hmotnosťou pôjde do rozkladu svojho vedomého ja, vedomia, ktoré získal i svojej formy. Je to proste čosi, čo je priam nepochopiteľné, že v dnešnom svete ľudia tak nesmierne podliehajú masovokomunikačným prostriedkom, že takmer nie je badať slobodnú vôľu. Väčšina ľudí je priam ako v hypnotickom stave. Práve preto kon vôle je nesmierne dôležitý, aby človek si uvedomil, že už naši predkovia hovorili, že keď človek nerobí niečo tvorivé, čisté, radostné svojou vôľou, ale niečo nečestné, nedá sa tomu už hovoriť vôľa, ale jedine zlyhanie. Takže v podstate máte sa na čo tešiť v závere roku. Je to proste čosi, čo vo vývojovom procese ľudského ducha, keď ideme od našej farby fialovej v rámci Svarogovho kruhu postupne až po červenú. Červená symbolizuje možnosť čerpania sily zo Svätého Grálu pri procese, v ktorom Duch Svätý vylieva silu, alebo Parsifal odhaluje Svätý Grál, alebo ako naši predkovia hovorili, Svarok, ako označovali Božiu vôľu,
je studníc večný, ktorý na letnice preteká cez okraj svoj a iba žijúci túto živú vodu pijú. Takže v podstate človek je ako malá magnetka, Božia vôľa vo stvorení je ako obrovský magnet. Ako náhle sa nasmeruje svojou slobodnou vôľou v zmysle vôle najvyššieho, je priťahovaný nahor, všetko ostatné je mu pridávané, sprostredkováva Božiu múdrosť, Božiu silu, Božiu moc i Božiu dobrotu a v tomto sprostredkovávaní svojimi vlastnými osobnými dármi vlastne sa snaží budovať kráľovstvo Božie na zemi, alebo presnejšie povedané na podobeninu kráľovstva Božieho na zemi. Takže máte sa na čo tešiť naozaj v závere roku počas vianočných sviatkov. Nádherná téma, takže opakujem ešte raz. Srdečne vás pozývame na ďalší náš seminár z cyklu Dianie v mesiaci. Dianie v mesiaci december 2023. Budeme si hovoriť o Božej dobrote, kone zdokonalovania a o poslednom znamení Svarogovho kruhu, znamení barana, ktoré prislúcha kon vôle. Seminárik bude v stredu 6. decembra o 17. hodine. Tešíme sa na vás. Dovidenia, do počutia.